Tu máme ďalší pôdorys a ešte jeden pôdorys, kde sú tieto zelené sondy nanesené na celkový pôdorys hradu s vyznačenými jednotlivými sezónami, aj našimi, to sú tie tmavomodré z minulého roka, výskumom Cisteri z roku 2015, ale aj všetky sondy nášho predchodcu Vaška Hanuliaka, ktorý tam na Hornom hrade bádal v rokoch 1992 až 2008. Tu máme pohľad z výšky na sondu číslo 1 s románskou obodovou hradbou o hrúbke 1,7 metra z interiérovou časťou, kde sme zasiahli samozrejme až do kamenného brala, na dne sa nachádzala vrstva z doby bronzovej, tu je pohľad zvonka. No a keď som pri tom Dolnom hrade vravel, že tamto poctivo zakladali do základových rých, tak tu vidíte tento výškový rozdiel, to je kamenozemný násyp z doby bronzovej a to je viac ako 2 metre. Že na dvojmetrovom navrstvení kamenozemnej konštrukcie postavili tú stredovekú hradbu stavitelia. Ďalšie fotografie s deštrukciou toho staršieho pravekého valu. A to bola jedna z hádania, to bol jeden aj z motívov, lebo potom, čo sme v Lani vybavdali v sonde číslo 5, tam, kde boli tie peniazokaze, to by bolo peniazokaze, tie falošné mince, čo sme vám v Lani ukazovali, tam nám to veľmi neindikovalo, že by to mohlo byť vál. A tá hádanka stále nebola rozluštená. Môžem povedať, že pri tomto reze môžeme jednoznačne hovoriť o tom, že ten vál na pustom hrade bol a bol pravdepodobne vybudovaný v dobe bronzovej podľa nálezov, ktoré sa v ňom nachádzali. Hej, tu opäť je stredoveká hradba pozadí. Dominantná stavba na Hornom hrade, hlavná vstupná brána, aby si vedeli tam predstaviť to miesto, kde ten výskum prebiehal. A tu sú postupne zdokumentované navrstvenia. Tu odovzdám za chvíľku slovo kolegovi Šimkovicovi. Len ešte doplním, že v tejto sivej vrstvi, v sekundárnej polohe, stáďal bola naozaj veľmi početná kolekcia nálezov z 12. storočia. O tom, o čom sme vedeli z písomných prameňov, že ten hrad stále, bol komita, tá župa. To sa nám nedarilo doložiť archeologicky a chýbali nám nálezy z 12. storočia priamo v tej veže. Ani vlani nám to tie reze bezprostredné blízkosti veže nepriniesli. Tento rok sa tá situácia zmenila a preto sa ukazuje, že naozaj každoročne má zmysel bádať a tie nálezové situácie potvrdili to, že tá hradba je staršia. Tu z mojej strany len stručný komentár. Skutočne tieto sondy tohto roku by sa umožnili naozaj približiť k poznaniu výstavby toho obvinenia, spôsobu jeho výstavby. A to predovšetkým taký ten atypický prvok, že tá hradba bola zakladaná tak, že vlastne žiadne základy nemá. Čo je, nemám na to slovo, akože nie je to unikátne pozorné, ukazuje sa to ako jeden rys z románskej architektúry, poznáme to, takýto spôsob založenia vôbec z najstaršieho známeho murovaného opevnenia na Slovensku na hrade v Nitre, kde tie početky, tie hradby siahajú zrejme do prvej, do 12. storočia nepochybne, možno až do jeho prvej polovice. A najnovšie sa to našlo veľmi podobným spôsobom pri jednej stavbe na hradisku Zemplíne, čo všetko hovoríme, čo sú vlastne stavby z najstaršieho obdobia vôbec akože zakladania a budovania našich hradov. Konkrétne ide o to, že na teda staršiu pravekú vrstvu skopali do rovna, vytvorili si tam absolútne rovný terén, priamo na nej vlastne vstyčili 2 metre hrubú obvodovú hradbu, ktorá mala vyššie výšku okolo 8 metrov, ale minimálnym spôsobom prihrnuli vlastne ten kontakt toho murovaného tela sa hradby s terénom. Tieto odvážne tvrdenia môžeme povedať len vďaka tomu, že naozaj tuto bolo veľmi preukazné ešte. Vrstvenie terénu, tam vidíte, dole vidíte tú takú masívnu čiernu vrstvu, na ktorej je tá hradba posadená. Na jej povrchu sme našli malotu z doby výstavby hradby vytečenú, tak jak murári murovali a padala im tá murovacia malta, tak sa ukladala na tom povrchu. A za tým nasledovala úplne iná vrstva, ktorá zrejme súvisí s vykopaním priekop okolo veže. A je to kamenistá vlastne drva, ktorá bola navezená s hodným časovým odstupom. A vlastne od tohto terénu je murivo hradby murované, lícované, omietané. Mohlo by to byť zdánlivá anomália len v jednom mieste, keby to už nebolo overené v niekoľkých sondách, ktoré sú od seba vzdialené rádom o desiatky metrov. Tým je aj dané to, čo kolega povedal, a naozaj to je pravda, že
spôsob výstavby a podoba opevnenia horného a dolného hradu sa výrazne líšia a zrejme ich teda akože delí aj dlhšie časové obdobie, pričom je zjavné, že zrejme teda to opevnenie horného hradu je staršie. A to opevnenie na Dolnom hrade, to máme veľmi doložené nálezovými situáciami, ktoré sa nachádzajú pri hlavnej vstupnej brane Dolného hradu a tam sú bezpečne datované aj drevami, ktoré sme tam našli, a bola tam aj sobašná minca Ladislava IV. Kumanského z roku 1274 do obdobia po polke 13. storočia, čiže tá hradba bola staršia ako tie 70. roky a k tomu sa nám asi viaže aj písomný pramen z roku 1555, kde Pelo IV. Daruje majetky v nedalekej obci Dubové kamenárskému majstrovi Bertoldovi. Takže s tým Bertoldom pravdepodobne súvisela výstavba opevnenia a oprava Dolného hradu ako takého tej veže, ktorá sa tam nachádzala. Tu vidíme deštrukciu toho kamenu zemného valu, plenta toho valu, čiže tam to vnútorné lince sa nachádzalo niekde pod to stredovekou hradbou a keďže nie sme barbári, nemohli sme ten rez urobiť tak, že úplne deštrukčne a aj zbúrať stredovekú hradbu, ale pravdepodobne, keby sme ju rozobrali, tam by sme našli vnútorné lince toho pravekého kamenu zemného valu. Tu máme pohľad na druhú stranu, čiže tu je základová škára tej stredovekej hradby, pravdepodobne teda z prelomu 12. 13. storočia a tu už je rozplánovaná tá vonkajšia strana staršieho pravekého kamenu zemného valu. Dostávame sa sonde číslo 2 a dostávame sa k príčnej hradbe, tu ju vidíte, prvej príčnej hradbe Horného hradu, ktorá vytvárala predhradie tzv. Dončovho hradu, keď ho vybudovali. Predpokladalo sa, že v 14. storočí, ale posledné roky badania nám to posunuli tiež chronologicky hlbšie, ja hovorím určite o období po polovici 13. storočia, pred záverom 13. storočia. Chceli sme odkryť tú hradbu, tá sonda 2 sa nachádza vlastne v tomto priestore, chceli sme odkryť ukončenie tejto príčnej hradby, lebo tu sa dostratená vymurovala ešte v 90. rokoch a vzťah tej priekope, ktorá sa tu okolo veže, tu sa nachádza veža vo východnej linii opevnenia, tu je tá priekopa a chceli sme tie chronologické súvislosti doskúmať, dobádať. Zistili sme, že tá stredoveká hradba priečná tu bola zničená počas tej priekopy absolútne, nenašli sme tam absolútne žiaden riadok, muriva ani maltový odtlačok, naopak vo vnútornej časti tej sondy sme našli veľmi zaujímavé zvrstvenia z obdobia 13. storočia, z druhej polovice 13. storočia, ilovité podlahy, datované veľmi dobre pomocou nálezov minci, boli tam falzifikáty pšenisa Otakara II., ktoré boli falšované na Pustom hrade, uhorskými kráľmi pravdepodobne narúšali menu susedného štátu. Mince boli menšie a menej kvalitné, ale evokovali, že sú to také isté, asi o tretinu menšie boli. Sekundu. Už sme späť a len mi troška asi vysun ten notebook, aby ten laser ešte triafal na to prepínanie. Nie, dobre, už je dobre. A v tej tmavej prostre sa okrem tých aj numizmatických nálezov a nálezov keramiky našiel aj veľmi zaujímavý nález, ktorý bola kompletne zachovaná sklená fľaštička z druhej polovice 13. storočia. Bola tam teda už objavená aj tá napodobenina, ten falzifikát mince Přemysla Otakara II. A aj pliešok, ktorý bol ešte len pripravený k rázbe. To sú tie falošné mince, ktoré z Pustého hradu početne nachádzame. V Lani bolo 112, tento rok sa nám tiež niekoľko exemplárov podarilo objaviť.
Sonda číslo 3, alebo sondy číslo 3 a 3B sa nachádzali v tesnom susedstve, sondy číslo 2 boli realizované v blízkosti veže alebo z vnútornej strany nádvoria veže po východnej línii opevnenia Dolného hradu. Cieľom bolo overiť nálezové situácie, ktoré sa tam nachádzali, založenie hradby, do akej hĺbky bola založená, akým spôsobom bola založená, či ide rovnako o založenie hradby na staršom pravekom vale. Ukázalo sa, že áno, aj v tejto časti bola tá praveká nálezová situácia v stredoveku odstranená vo väčšej miere. Aj z toho pravekého valu sa tam nachádzali 2 metrový násyp. Z toho, čo vykopali, keď budovali tú priekopu, ktorú ste videli, z toho kameňa, z toho makadamu, ktorý tam našli, vybudovali obranný val v okolitej veže samotnej, ktorý znásoboval obranný schopnosť a predpokladalo sa, že tieto samostatné pevnosti boli na Pustom hrade vybudované v 15. storočí, keď sa už hrad nenachádzal v 100% kondícii a keď bolo potrebné vytvoriť okolo tých objektov samostatné pevnosti. Hej, bolo to obdobie okolo 1450-1451, keď sa potom o hrad viedli aj boje Jan Iskra z Brandisa a Jan Hunavy. Práve táto nálezová situácia však ukázala, že sa to mohlo udeť aj skôr, totiž našli sme hlinenú piecku, pri ktorej sa nachádzala až síce rozbitá, ale kompletne rekonštruovateľná nádoba zo 14. storočia, čiže už pravdepodobne 14. storočí dochádza k rozčleňovaniu toho horného hradu na niekoľko samostatných častí. V samotnej kultúrnej vrstve, ktorá sa nachádzala pod vrstvou deštrukcie, sa nachádza unikátny súbor predmetov, datovaný veľmi dobre do druhej polovky až záveru 13. storočia opäť numizmatickými nálezmi. To je táto tmavá vrstva, požiarová, je to vrstva nejakého zániku. Zachytávali sme ju aj na Dolnom hrade, aj vo veži, aj v hlavnej stupnej bráne. Je niekde z prelomu 13. 14. storočia. V roku 1306 sú potvrdené boje o hrad. Môže súvisieť aj s nimi. Mohol sa vtedy udiať niečo také, kedy hra zaniká. Našli sme tam, ako som už spomínal, aj mince, ktoré sú razbami Ondreja III. Obidva exempláre. Ondrej III. Posledný arpádovec vládol v roku 1290 do 1301. A opäť aj falzifikáty. No na tom hrade hodno sa falšovalo v podstate v každom jednom kúte. Na to, že to bol kráľovský hrad a boli za to hrdelné tresty, no buď panovník nevidel, alebo to dobre ukrývali. A sonda číslo 4, Mišo, tej sonde číslo 3, nepotrebuješ sa to vyjadriť. Sonda číslo 4, tá sa nachádzala úplne v druhom konci hradu. Chlapci šomrali, keď tam museli kopať, lebo to bola turistika, museli schádzať o 150 metrov nižšie po takom strmom svahu, ale veľmi zaujímavé nálezy sa tam objavili tiež a nálezové situácie. Prvýkrát sme kopali pri tej západnej línii opevnenia Horného hradu. Nikdy doteraz sa tam archeologické sondy za tých 26 sezón nerealizovali. Je táto jedna bránička, tá sa podstateľne zrekonštruovala, ale vidíte, že tento úsek je nebadaný. Teraz prvýkrát táto sonda číslo 4 overila nálezové situácie aj na tom druhom konci hradu a za cieľom napojenia tej prvej priečnej hradby a západnej línii opevnenia Horného hradu Dvímel. Zábery z dronu, tu je západná línia opevnenia Horného hradu, priečná hradba, obidve ohrúbky 1,7 metra. Bola tá sonda rozdelená na 3 sektory, vnútorný, vonkajší a v exteriéri sa urobil ešte jeden malý rez. Z tej vnútornej strany sa našiel zaujímavý nález stavebného dvora stredovekého z 13. storočia, čiže priestoru, kde stredovekí majstri murári miešali maltu. A tá vonkajšia hradba, to je zaujímavé, bola budovaná z takýchto obrovských balvanov. Niekedy sme sa smiali, že Horný hrad ako keby kyklopské murivo a tu sa to písomne potvrdilo. Tento kameň napríklad mal nejakých 60 na 70 cm rozmery. Tá hradba bola založená tiež na
starší praveku zemitú vrstvu, ale eróznu, tam vál zachytený nebol. A z vnútornej strany ešte sa nám podarilo odkryť z vrcholného stredoveku objekt jednej hlinenej podlahy. Tu máme pohľad z juhu na západnú obodovú hradbu a ten priečný múr na škáru, že ten je mladší. Už tá erózna vrstva, ktorá sa nachádzala pod tým priečným múrom, bola tak mohutná, že aj to indikuje, že tá obodová hradba bude výrazne staršia, alebo o niečo, alebo o niekoľko 10 ročí staršia, alebo za rok, za dva sa nám tam 50 alebo 100 cm zeminy nenaplaví. Tá erózna činnosť, keďže sa to nachádza na konci toho strmého svahu zeleného hradu, bola ale viditeľne enormná. Dostávame sa k sondám, ktoré boli umiestnené na terasách horného hradu. Sonda číslo 5 sa nachádzala na dolnej terase. Našli sme na nej z výšky remeselných dielní. Jednak tam boli hlinené piecky, jednak hlinené podlahy a máme zachytenie prvej tej hlinené piecky a kamenné pravdepodobne podmúrovky pod zrubové stavby, ktoré tam v stredoveku tie dielne plnili. Pri jednom z tých objektov asi piecky využili aj architektonické články sekundárne, čiže niekade pochádzajú z nejakej jednej stavby a na jednom z nich sa nachádzal vytesaný kríž. Postupne sa dostaneme cez sondu 6 nálezom a potom budú kolegovia pokračovať hradom Peťuša. Sonda číslo 6 sa nachádzala na hornej terase. V jej susedstve už v roku 1994 realizoval výskum kolega Malče, našiel tam z výšky Kovolejanskej dielne. Chceli sme zistiť, že ako tá dielňa pokračuje, ale z hľadiska pravekého osídlenia táto sonda na veľa nálezov neprinesla. Naopak prinesla bohatý súbor nálezov z doby bronzovej, tu je postupné odkrývanie až po kamenné podložie a rovnako ako som tie peri vidno od múrovky pod isté zrubové stavby. No horný hrad nám priniesol zas obrovské množstvo archeologických nálezov spolu 28 352 správne, tam máme preklep a dominovala keramika, spolu bolo objavených 17 186 kusov. Praveka, latenská, stredoveka, praveka v tomto ponímaní na rozdiel od dolného hradu je predovšetkým z doby bronzovej. Ale objavili sme aj latenskú, čiže na nálezy, ktoré súviseli s keľtským osídlením. Sice iba dva fragmenty, ale tiež veľmi zaujímavé. A novoveká keramika bola potvrdená tiež. Dominovala však, ako vidíte, stredoveká keramika, v tom aj včasnosť stredoveka. Tento rok, a uvidíte na obrázku, sa nám podarilo objaviť niečo staršie ako ten uhorský hrad, aj keď sekundárne polohy, a to je keramika spred po Veľkomoránskej, respektíve spred konštitúvania uhorského kráľovstva v tomto priestore, hej, lebo inde už fungovalo, tu ešte nie, z 10. 11. storočia. Dominantné sú opäť početné aj zvieracie kosti, tu vidíte výber keramiky ružickej kultúry z toho najstaršieho pravekého osídlenia a tu už je tá spomínaná časnosť stredoveka slovanská keramika z 10. 11. storočia, ktorú sme našli v sonde číslo 3 pri tej veži vo východnej línii opevnenia. Už kedysi v roku 1997 sa tam našli tri črepy, ale nedokázali sme jednoznačne potvrdiť, že ako sa tam mohli dostať a 1, 2, 3 črepy nám vedú nerobia. Tu už je však celý súbor, aj keď z vrstvy z 13. storočia, ale tak je to taká výzva aj do budúcna, aby sme ešte lepšie bádali a hľadali a možno, že nájdeme aj niečo z predvzniku toho stredovekého hradu. Tu je keramika na porovnanie z vrcholného stredoveku z 13. storočia. Fragmenty skla, aj keď najkrajší na obrázku nie, a už ste ho videli, bola tá sklená flaštička. Drobné predmety, železné klince, ale sú predovšetky 53 hrotov šipov. Obrovské množstvo a takmer všetky od sondy číslo 3. Železná ostrova, 5 kusov, železné podkuby, frácka. Naozaj veľmi zaujímavý súbor aj nálezov, ktoré súviseli jednak s každodenným životom stredovekého človeka na hrade, ale aj bojovníka. No, tu máme vyobrazených niekoľko ozdobných kovaní, jedno dokonca v motíve svastiky, ďalšie rôzne vegetabilné motívy, rozetky, rôzne geometricky farované nášivky. To boli v princípe nášivky, ktoré tvorili ozdobu na odevo alebo na rôznych opaskoch skosteného
z Konského ostroja, z tých vyše 50 rotov šipov, ukážka aspoň niektorých, ktoré boli jednak učené na lukostrelbu a jednak na strelbu z kuše, aj exempláre so spätnými krídelkami, ktoré nepriateľa no, najviac poškodili, pretože tie sa ani nedali vytiahnuť. So výrobky kostiarskej produkcie, hracia kocka, slúžiaca k hazardným hrám v stredoveku. A to, čo máme najradšej, za čo sú vždy aj odmeny, to sú mince. Tento rok 10 kusov stredovekých, z toho najcennejšia, všetky sú cenné, ale táto je cenná a ešte aj najstaršia. Z Kúského hradu vôbec, a to je razba Ondreja II., ktorý vládol v rokoch 1205 až 1235. Tu sú vyobrazené zástupce tých jednotlivých panovníkov, že tu máme tu najstaršie Ondreja II., mincu Bela IV. Spred roku 1241, Štefana V., Vladislava IV. Kumanského a každoročne nachádzame niekoľko exemplárov minci kráľa Ondreja III., ktorý bol posledný z rodu Arpádovcov. Na Hornom hrade sa tiež nielen skúmalo, ale tiež sa tam aj opravovalo, reštaurovalo, sanovalo. Paláci na Hornom hrade sa kompletne zreštaurovali, omietky stredoveké, ktoré sa tam nachádzali, a upravila sa časť stien v jeho severnej časti, tak, aby neohrozovali návštevníkov, ale predovšetkým, aby sme tieto cenné unikátne architektonické nálezy zachovali pre ďalšie generácie. Takisto v hradnej cisterne sa zastabilizovala aspoň čiastočne a budúci rok chceme pokračovať. Cenná omietka, ktorá sa zachovala po jej stenách, tá hradná cisterna, ako veľmi dobre viete, bola dobavená v roku 2015 a vďaka súboru driev, ktoré sme tam našli, vieme, že ten hrad je starší, aj tá časť toho hradu, lebo posledný prírastok driev bol 1294. Na Hornom hrade sme tiež nielen skúmali, nielen murovali, ale aj terén upravovali a práve od tej z južnej časti, keď sa pozrite teraz na ten tzv. Dončov hrad, tie staršie skládky, sutiny, ktoré sa tam nachádzali, sú kompletne odstránené, je ten terén takto upravený, sú kamene vytriedené, sú pripravené na tú ďalšiu rekonštrukciu, opravu múriu, ktorá sa tam bude rekonštruovať, a aj pri takýchto prácach sme našli ďalšie numizmatické nálezy. No a tu máme fotografiu mnou urobenú v roku 2009 od Kusamu, od centrálnej mestskej zóny Východ, tam nad nemocnicou, kde vidíme siluetu Horného hradu a Dolný hrad tu tak trčí troška špic toho juhovýchodného nárožia tvorca veže. A toto je fotografia, myslím, že v auguste som ju robil, kde ten Dolný hrad už naozaj doplnil tú siluetu mesta pod Pustým hradom Zvolena. Ja ďakujem pekne za pozornosť a odovzdám teraz slovo kolegom a oboznámim vás ešte s výsledkami výskumov na hrade Peťušák.